Do redakcie nám napísal divák, ktorý chodí pravidelne darovať krv do nemocnice. V jeho správe píše: Kedysi bolo možné si bicykel odložiť v klietke za hlavným vstupom, keď ste požiadali informátora o kľúč. Momentálne je to len pre zamestnancov nemocnice na kartu. Pacienti si už nemôžu bicykel odložiť, to znamená, že ak nechcete ísť autom a prídete na bicykli, musíte ho zamknúť o zábradlie, hromozvod a podobne. U hovorcu nemocnice sme zisťovali, aká je aktuálna situácia. Túto klietku na odkladanie bicyklov sme vyhradili už iba pre našich zamestnancov. Bolo to z toho dôvodu, nakoľko dochádzalo k odcudzeniu bicyklov a odkedy je táto klietka teda len prístupná našim zamestnancom, tak musím povedať, že k žiadnemu odcudzeniu bicykla nedošlo. Vo fakultnej nemocnici sú stojany na bicykle pred niekoľkými oddeleniami. Pri celkovej revitalizácii areálu spojenej s výstavbou parkoviska museli niektoré pre zlý technický stav odstrániť. Preto sme sa rozhodli, k tomuto kroku musia teda diváci alebo respektíve aj naši pacienti byť chvíľu trpezliví. Alternatívou sú nové, zelené cyklostojany, ktoré inštaluje mesto na svoje pozemky prakticky pri každej novej investičnej akcii. Celkovo ich je v Trnave približne 270. Areál fakultnej nemocnice je v súkromných rukách. Napriek tomu ich tam možno čoskoro nájdete. Pracujeme na tom, aby sme v blízkej dobe doplnili cyklostojany aj pred budovu nemocnice. Momentálne to riešime vo vlastnej réžii a budú stojany osadené takmer pri všetkých budovách. Samuel Rosinský, Mestská televízia Trnava.